Dobré ráno vám prajú Flynn a Filip. Začína sa Ambient Session a začíname čím iným ako Sofa Surfers. Thank you.
Počúvate reláciu Ambient Session na rádiu Ragtime. Ako prvých ste počuli Sofa Surfers, druhý boli Kruder a Dormeister, potom Funky Porcini, potom skupina Cold Cut a to, čo sa rozbieje, DJ Food. We'll be right back.
Thank you.
results only from bold decisions that are made by cool heads. Solid fuel.
and it will boost the speed of the satellite to a total of 18,000 miles per hour. Well, you have just witnessed what will undoubtedly be a severe propaganda defeat for this country. $110 million having been spent on the project so far. Počúvate reláciu Ambient Session a v predchádzajúcich minútach ste počuli formáciu Neotropic, potom Geomix, Gebela, Seafill a nasleduje Aphex Twin.
predchádzajúcich minútach sme si hrali na rádiu Ragtime skupinu Otaker, potom Boards of Canada, Helda Bada a Ektora Zazua, skupinu Lego Feet, dohráva Baby Mamut. A o chvíľu sa rozbehne formácia Gescom.
Thank you.
Ambient session sa pomaly končí. Po formácii Gescom ste počúvali Space Time, Continuum, potom projekt Marco Polo a to, čo doznieva teraz, je projekt Boards of Canada. Takže budeme sa počuť opäť o týždeň v nedeľu o 7 ráno. Dovidenia, majte ešte pekný deň.